športovej hale Vodová Brno sa uskutočnil 12. ročník majstrovstiev Európy v mažoretkovom športe. Zúčastnilo sa ho 15 štátov a 91 súborov. Medzi mažoretkami zo Slovenska boli reprezentantky Žilinského kraja Diana Žilina, Asanka Kysucké Nové Mesto, Dreams Kysucké Nové Mesto, Nikol Turzovka, mažoretky Staškov a Kordovánky Rajec. Tento náročný šport získava v poslednom období veľa priaznivcov a do členskej základne sa zapájajú už aj chlapci. Na tohtoročných majstrovstvách Európy sa súťažilo aj v novej kategórii solo baton muži. Titul majstra Európy si odniesol ruský reprezentant Psenichný Danil. Na popredných miestach sa už tradične umiestnili mažoretky Diana Žilina, ktoré získali 2 zlaté a 1 striebornú medailu. Mažoretky Asanka Kysucké Nové Mesto získali 2 zlaté, 2 strieborné a 1 bronzovú medailu. Najmladšie kadetky Kordovánky z Rajca obsadili v silnej konkurencii krásne 3. miesto, čím získali titul druhý vicemajster Európy.